Dobré ránko, dobré ránko. Pokračujeme Pathfinder Kingmaker a pokračujeme ďalšou expedíciou. Vidím, že je tu nejaký výkričníček, aj keď si myslím, že to nič zaujímavé nebude. Žiadne eventy. To len možno uplynul nejaký deň, tak to hlási zmenu. Myslím, že sme hotoví. Takže naozaj sa nebolo treba týmto zaoberať. A mohli by sme ísť využiť nejaký čas. A prípadne trošku povýšiť niektorých ľudkov a získať nejaké skúsenosti. Octavia má 7 dní do nejakého toho splneného kšeftíku. Ja by som bol za to, že poďme doriešiť tú nymfu, čo väzni tých baníkov. A nymfa, čo väzni baníkov, tak tam podľa môjho názoru nebude treba nejaké veľké mlátičky. Tak vynechám tu na Amiri, tá je bez tak na strašne vysokom leveli. A nie je taká potrebná, ale chcel by som Rega dotiahnuť na 5. level a trošku povýšiť tu na nášho kamaráta. Môže byť. Takže ideme sem do Overgrown Pool. Čo je nejakých slabých 10 hodiniek. Trošku nám tu poprcha. Neviem, koľko dní uplynulo, ale zjavne tu ešte stále tých dvoch drží, no to už budú mať dobre nakadené v gatiach. No Melianze, predveď sa. Takže dáme jej tie pierka. Tu máš, môžeš teraz uvoľniť rukojemníkov. Jasne, takže 1800 drobných sme dostali. Drobných ako bodov, nie drobných ako peniaz. Á, tak chceš byť kamarátka, no dobre, tak ju vystískame. Dobre, tak za toto sme ešte dostali prsteň a ďalších 270 bodov. Super, to je celkom dobrý kšeft, tak to sa oplatilo. Krása. A teraz by sme mali ešte s Goraxom hodiť nejaký dialog. Tuším, si mi niečo slúbil ako odmenu. Takže 400 zlatých a ďalších 270 skúseností. To je dobrý kšeft. A môžeme sa triumfálne vrátiť. All according to plan. Ja mám teraz jeden nápad. Nie som si celkom istý, či sa nám oplatí ísť sem, alebo či si neurobiť výlet. Len tam by sa nám asi práve Amiri docela hodila. Aj keď možno, že máme aj iné možnosti.
Čak, no, v každom prípade by sme mu mali zapísať nové kúzla, to je jasná vec. Tak aby mohol liečiť túto nemrtvolku, tak nemá... Má. A na žehnanie máme dosť iných, tak ešte raz. A Protection from Evil by sa mu tiež hodila. Takto. A tuná to isté. On vie konvertovať kúzla, takže by som mu dal, čo ja viem. Moment, čo som mu dal? Tuná Protection from Evil obyčajnú? Takto nie, tomu dám radšej niečo. Povedzme takto teda. On má dosť slabú zbroj, tak treba to asi takto riešiť. Dobre, čiže... A tu by sme mohli dať, že... Ochrana pred zlom, všeobecná. Less restoration. Povedzme toto. By sa mohlo hodiť. Aha, to sa nedá. Fú, no dobre. Tak, čo ja viem. Scorching Ray je dobrý na tejto úrovni. Aha, aj ten nezapadá do školy. Tak čo mu dáme? Tak aby mohol nemrtvú liečiť. A tu je tuším ešte ďalšia strana. No, to nie je také pekné. A povedzme Boneshaker, to je také vďačné kúzlo, aj keď zrovna nie je mu sympatické. No a ešte je otázka, či tu na pani kolegyňa alebo niekto iný z kúzelníkov nemá niečo. Nemá. Dobre, takže týmto pádom sme trošku pokročili. Ešte môžeme pozrieť, koľko chýba komu do povýšenia. No to sú drobné, 500. Bodíkov. Tento bude mať horšie. A tu na nejakých 700. Super, môže byť. Takže ja by som skúsil takú vec, že by som to možno potiahol sem. Nie, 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 nie. Tam je veľké riziko. Ideme domov. Áno, máme tu v inventári niečo, na čo som zabudol, a to ten prsteň, a ten by zrovna tomuto nášmu kamarátovi mohol trošku pomôcť, pretože on má pomerne malú triedu zbroje, takže je to pre neho významná posila, keď... sa ním vybaví. Toto je plus dvoječka. Je to plus dvoječka. Dobre. Takže toto je zatiaľ maximum, čo pre neho vieme urobiť. A... môžeme sa znovu vyspať.
Je to nutné z toho dôvodu, že zase pôjdeme niekam. Á, harím. Takže toto je ďalšia úloha. Vraj nič dôležité. Počul som o prastarej obchodnej ceste postavenej trpaslíkmi z hôr piatich kráľov. Čo to bolo? Vysoké pôsobivé štíty, bohaté na rudy a nejaké hríbiky. Husto osídlené trpaslíkmi a sú najväčším centrom trpaslíčej kultúry na alebo pod Golarionom. A je tam umiestnené trpaslíčie mesto Highhelm. Dobre. Takže neviem, čo sa s nimi stalo, alebo kam odišli, ale cesta tu stále existuje a možno nielen cesta. Takže má žiadosť, ak nájdeme akékoľvek trpaslíčie ruiny, tak chce ich vidieť na vlastné oči. Prečo sa pýtaš? No možno by som sa nemal, ale je to ako rana, ktorá sa nikdy nezacelila. Ja viem, že to môže bolieť ešte viac, ale aj tak si ju musím stále škriabať. Samozrejme je to blbosť, ale chcem ich proste vidieť. Dobre, Harim, ak nájdeme akékoľvek trpaslíčie ruiny, tak ťa tam vezmem. Super. Takže to je v pohode. Takže máme ďalší jobík. A môžeme si pozrieť, či náhodou, no toto je presne to. Dobre, outskirts máme pridať k panstvu. 32 dní, to je slušný čas. Takže ja by som takto povedal, že toto máme vybavené. Pozrieme, či tu nie je niečo nové, ale myslím, že vlastne nie. Podľa mňa iba časy. A, dobre. Podľa mňa iba časy sa upgradeli. Jasne, to beží. Ešte by ma zaujímalo, že ako sme na tom. A, už je to tu, ešte 5 dní a je to postavené. Výborne. Takže vlastne tu na nie je nič nové. A môžeme ísť za ďalším dobrodružstvom. No a jeho chceme povýšiť, ale zišla by sa nám tam nejaká mlátička. Ja by som možno nechal doma tu na milosť slečnu. A zbiera dosť skúsenosti aj inde. A išiel by som tu na. V pohode. Dokonca by som povedal, že A
I shall end the suffering. Dobre. Takže kde máme koho? Tí sú nejakí krpatí. Ale iba koboldi, tak to je fajn. Super. Akože nič hodnotné, keď sa to takto vezme, ale... Ale môže byť. Koľko má zvieratko? Plný počet, fajn. Ešte by som možno upravil formáciu. Lebo tu na vpredu je určite lepšia táto borkyňa. A relatívne slabulinky klerík nech je pekne v strede krytý všetkými. No a poďme sem. Tu sme pred pár týždňami odstránili nejaké pasce a preskúmali povrch. Problém je, že je tu jaskyňa, do ktorej sme si netrúfli. Alebo poviem to tak, že síce trúfli, ale sme zdrhli. Lebo na to bolo treba trošku silnejšiu partičku ako to, čo sme vtedy boli. No a povedal by som to asi tak, že teraz prichádza tá chvíľa sa tam vybrať. A samozrejme ideme trošku počarovať. Takže focus on the goal. Dobre, potom tu náslečna má vid neviditeľnosť. A tu na týpek má ochranu pred zlom. Tak, ďalej. What you want? Nejaké také veci ako nejaké zbroje a podobne, keby ešte mali podaktory, tak by sa len hodili. Ask. A ja si dám ešte aspekt orla. Dobre, a poďme teda. That is not far. To victory. A teraz treba tohoto proste zničiť. Za každú cenu. No, tak toto je dosť zlé. Tam zostáva dúfať, že nezačne týpek tými bombičkami páliť nejako výraznejšie. Ah,
No, tento by sa mal samovyliečiť nejakým účinným spôsobom alebo samozdekovať. Tento by mu mal ešte trošku pridať. Dobre. No a tuto pani inkvizítorka by tiež mohla trošku. No, s ťažkými stratami sme to dali, ale dali. Výborné. Takže myslím, že sme celkom pochodili. As it should be. No a keď ich tu už máme takto pokope, tak samozrejme by sa mohli trošku poliečiť, čiže... Tento je ešte taký celkom voničem, tak liečiť ho nie je až taký extrém. No a našli sme všeličo, to by sme si mohli pozrieť. To sú také easy veci, ale máme tu opasok obratnosti a to som povedal, že by sa mohlo tomuto týpkovi hodiť možno viac ako Constitution. Takže dáme mu ho a má lepšie ACčko. Ďalej, čo tu máme? Opasok na Constitution, myslím, že už nikto ďalší nepotrebuje, ale čo je toto? Štít, dobre, to sa tiež niekomu môže hodiť, ale toto je pre kúzelníkov napríklad dobré. No, priamo kúzelníkov tu síce nemáme. Necháme si zatiaľ, možno dáme Octavii. Máme tu ďalej kukry.
Jeden z nich môžeme určite predať, nejaký krátky meč s elektrickým poškodením, výborné. Kožená zbroj plus dvojka, to sa môže zísť Lindsay alebo možno aj Octavii. Toto je špeci brnenie určené pre alchymistov, takže to sa tiež určite zíde. No, to vôbec nie je zlé. Povedal by som, že naopak sme na tom celkom dobre. Zarobili sme vo všeobecnosti. Takže spokojne sa môžeme vrátiť domov. Ešte tu na našej kamarátke by sme mohli dať jednu takú dvojručnú vec, ktorá by sa jej možno hodila. Aj keď neviem, či by sa to viac nehodilo tu na... Je to sekera. No, tak to fakt neviem, že ktorej dať. Možno naozaj skôr tu na... Aj keď je to dvojručka zase. A táto je špecialistka na dvojručky. Uvidíme. No a ten zvyšok nie je až taký zaujímavý. Ale pomohli sme si. Vysoko sme si pomohli. Takže poďme domov. Patka nejako uteká. Ja by som to možno tu na ešte uložil a porozmýšľal, či sa nedá urobiť nejaká, nazvime to, že túra ešte niekde inde. Lebo ešte máme docela čas. Niektorým to tu mohlo výrazne pomôcť. No táto potrebuje už len asi 400 vecí. A tu na kamarát už len 200 a bude level 5. Takže... Otázka znie, že či sa ešte dá niečo vymyslieť. Času máme relatívne... Relatívne. Dalo by sa ísť na prieskum možno niekde sem, aby sme zabili tých pár dní. Na druhej strane, ale potrebujeme 32 dní. No, to je len tak tak. Čiže by som veľmi nemrhal časom. Zabrať sa už totiž nič ďalšie nedá. Toto sú outskirts a tie ešte nemáme. Takže tam skôr by pomohlo tie outskirts nejakým spôsobom. Dobre, poďme pozrieť, či tu nie je nejaká novinka. Ale myslím, že nie. Táto má ešte 5 dní do ukončenia projektu. Ja by som povedal, 5 dní je celkom pekný čas. Poďme pozrieť sem. Čo už? Zase, to už je nudné. A až jeden.
A, zjavne som tam ešte nejakého prehliadol. Takže ja by som išiel možno tuto ešte poskúmať druhú stranu rieky. Či tam nenájdem niečo osožné alebo užitočné. Aha, našiel som. Military plus 2, tak to sa oplatí. A teraz... To sme stále doma. Sem sa mi nechce ísť, to je nejaké také od ruky. Ale môžeme pozrieť, že koľko nám vlastne ešte zostáva času. Štyri dni stále. Tak to by sa ešte stále mohlo oplatiť. Aj keď ťažko povedať. Fú. Ale ja by som skúsil ísť predsa len do trónnej, predať veci a... Presne, akurát potrebovali spať. A budem sa možno pohrávať aj s tou úvahou, že by sme začali s tou anexiou. Vlastne po anexii by sa mal zjaviť výsledok aj Oktávie. No, poďme za týmto chalanom. Ide o to, aby som mu niečo, čo platí starožitníkovi, nepredal. Masterworkáč, wow. Také obyčajné veci budem predávať tu na a také menej obyčajné tomu druhému kolegovcovi. Toto si viem veľmi dobre predstaviť pre pajzlíka. Dobre. No je to plus jednotka, ale je to, nazvime to, že nič zvláštne. Toto je dobrá vec, toto. Plus jednotkové kukry bez problémov. A myslím, že momentálne by stačilo. Aha, pardon. Ťuk. A. Mohli by sme teda vystrojiť aj zvyšok partie. Konkrétne tuná pani kolegyňa má krátky meč plus 1, tak by sme ho nahradili krátkym mečom týmto. Aj keď ho veľmi nepoužíva. Nechcem tým povedať, že tú plus jednotku si nenecháme. A Vast Intelligence podľa môjho názoru sa jej hodí. A keď už má Vast Intelligence, tak by sme mohli pozrieť, že či nemôže zapísať viac kúziel, no lebo to sa zvykne, tak... čarovnú strelu napríklad. Dobre. To pomohlo. A tu na Lindsay, tá má, myslím, koženú zbroj plus jednotku, tak by sme jej mohli dať koženú plus dvojku. A
Mighty Constitution jej až tak nepomôže, jedine teda so záchranami, ale aspoň dačo, kým nenájdeme nejaký artefakt, čo je lepšie sadne. Krátky meč plus 1 môže zostať, Cold Iron Dagger môže zostať, fajn. Takže s týmto sme celkom spoko. Môžeme tu na pánovi kolegovi predať napríklad tú koženicu. Aha, pardon, takže zase som rýchlejší ako treba. Toto by mohlo byť zaujímavé pre niektorých. Aha, je tu ešte jedna taká. Toto by sa možno Amiri zišlo. Tu si viem všeličo predstaviť, len teda tie peniažky zatiaľ možno sa zídu na lepšie ciele. Dobre, ideme domov. All according to plan. Tak povediac, vyložíme tovar. A môžeme porozmýšľať, čo ďalej. Pretože zjavne nejaké affairs by sa tu pýtali. Dobre, mňa by zaujímalo, ako dopadla Octavia. Dobre dopadla. To je veľmi fajn. A máme nejakého nového kupca v meste, takže sa s ním pôjdeme porozprávať. Ešte 28 dní bude skúmať prekliatie a máme tu poradcu, ktorý v súrnej veci. Dobre. To bude Tristian. Áno. Ja viem, že moji ľudia ma potrebujú. Čo máš? Takže keď sme oslobodili Stolen Lands od Steglorda, ľudia si oddýchli, ale vraj nevedia, čo si majú o mne myslieť a čo odo mňa očakávať. Takže chcem ľudí uistiť, že sa o nich postaráme. Tak podľa neho treba usporiadať oslavu. A v podstate mám dve možnosti, že urobiť oslavu pre oddaných, alebo urobiť brutálnu párty pre pracháčov. Tak
Ja som starý ľavičiar, takže samozrejme toto. Výborne. Aha. Jod. Kauken. Takže bol zase Ulega a Boken, ten alchymista, čo tam bol, tam nemá čo robiť a navrhuje mi, aby som ho najal ako alchymistu. To je dobrý nápad, bez problémov. S tým sa dá iba súhlasiť. Takže hneď nám pribudli ďalšie úlohy. Pozrieme sa do zoznamu. Čiže toto nám viazne, nevadí. To počká. Toto nám viazne, to už by ma možno trošku viac znervozňovalo. Toto je trpaslíček. Teraz tuto po nás chcú, aby som založil dedinu Outskirts niekde. Potom to po mne chce, aby som 5 regiónov anektoval a Vokena angažoval, to je všetko v poriadku. Takže to by sme mali. Teší ma, že Octavia si poradila s tými kupcami, to je úspora jedného toho bodíku. Takže mohli by sme fakt založiť nejakú tú dedinu na nejakom peknom strategickom mieste. Čiže events. Tam máme toho nového kupca. Tak si ho pôjdeme pozrieť. Projekty. Toto chce 2 týždne, to je dosť veľa a podľa mňa, keď vybavíme tú kliatbu na tom kopci, tak na to bude viac času. Uvidíme. Ja by som sa viac venoval teda tým ďalším veciam. Toto je ten 14-dňový event, na to sa môžeme zatiaľ vykašľať. A na toto momentálne asi nemáme kapacity, lebo trpaslík rieši iné. To máme za sebou, to rieši trpaslík. A teraz teda môžeme založiť tú dedinu niekde. Čiže všetky miesta, kde je možné založiť dedinu, sú označené týmito srandami. Ja by som možno využil nejaký taký hraničný toto, ale to nevyzerá na outskirts. To je vlastne už ako keby v severných oných. Alebo toto. Ale toto nemusí byť taký zlý nápad, keď to stále sa tvári, ako keby to bolo v outskirtoch. Takže sme založili Trade Guard. No a naozaj už iba ten event 14-dňový to chce. Lenže 14-dňový event, aby sme mohli urobiť, tak by som potreboval pozrieť, že koľko nám podľa denníka chýba do ďalšieho. Áno. Koľko nám chýba do ďalšieho pokroku v tom prekliatí? 17 dní. Takže dostali sme svoje úlohy. Máme 17 dní do pravdepodobného ďalšieho vývoja. Ja by som možno naozaj išiel
toho alchymistu zabezpečiť. A prípadne cestou ešte niečo anektovať, no nie že anektovať, ale prehlásiť zdroje za svoje. A potom uvidíme, čo ďalej. Otázka znie, že ako sme na tom so zdrojmi, hlavne s building pointmi, ono ide nejaké kúpiť, takže to nie je až také kritické. Máme hlavne všetky krízové body a máme 231 budovacích bodov, takže môžeme sa ísť venovať týmto veciam. Fajn. Čiže môžeme ísť do terénu. A môžeme si hlavne ísť pozrieť toho kupca, čo tu je. Že čo pekné má. A nezabudli sme sa vyspať? Mne sa zdá, že zabudli. Popri tom všetkom vládnutí. Takže tu je ten kupec. Povedz mi o sebe. Rád cestujem divokými a riedko osídlenými kútmi kontinentu. Čím ďalej cestujem od veľkých miest a obchodných ciest, tým menej konkurencie mám od bohatých kupeckých spolkov. A občas nájdem ozajstné kuriozity. Samozrejme, niekedy sa zase dostanem do problémov. No, to si viem predstaviť, tak ukáž. Zaujímavé, plus dvojka dlhý meč, to by som si vedel predstaviť. Rovnako ako si viem predstaviť napríklad aj tento lúk, len... Viem si predstaviť, že by som striedal viac lúkov. No a tento meč je tiež veľmi zaujímavý. A aj tieto topánočky konec koncov. Tie by sa hodili napríklad takej linzy. No. Ako by sme to mohli zmanéžovať? Ten lúk ma naozaj zaujíma. Aj ten, čo mám, je dobrý, ale tento je tiež dobrý. A tieto botičky sa tiež môžu hodiť. Napríklad aj mne, nie len linzy. Dobre, to stačí, však možno, že ten kupec ešte zostane. Aha, to je zaujímavé v každom prípade. Longsword plus jednotka, on má plus dvojku, no. Urobme to tak, že mu predáme... Máš veľa tovaru z Kioninu, bol si tam? Narodil som sa v Kajonine, v Gringolde. Pristave na brehu jazera Enkartan. Čo je jediné miesto elfskej krajiny, kde ostatní majú právo
vstúpiť. Kúpci z celého sveta chodia do Gringódu, len čo ho kráľovná Telandia Edda Seril otvorila pre cudzincov a odtedy sa stal mestom obchodu. Tak ešte ti predáme tieto veci, čo máme navyše. Sice je to také, že trošku viac peniaz sme vycápali, ako by sme chceli, ale budiš. Dobre. No, tým pádom sme dokonca možno aj vyspatí. A mohli by sme ísť za tým Bokenom. Môžeme snáď nechať túto zostavu, nepredpokladám nejaké ťažšie boje. Jednoznačne. Tak si viem predstaviť klejmnúť aj toto jedným vrzom. Výborne. Sama lojalita, to je celkom zvláštne. No a pravdu povediac, už tu nie je nič také priamo použiteľné, až na toto. Tak môžeme ísť k Olegovi. A už začínajú byť unavení. In due time. Tak poďme za tým Bokenom. Tak čo, chceš byť môj dvorný alchymista? Wow. Tak potešil sa. Dobre, tak oplatilo sa mu pomôcť. Potrebuje laboratórium. Dobre, super. Možno by sme mohli aj nakúpiť. Ale zatiaľ takto. A tuším, nám povýšil týpek. To je fajn. Hodíme reč aj s Olegom. Vlastne momentálne nemáme nič, čo by stálo výrazne za hriech, aj keď sa vieme od Olega dostať k svojim zásobám.
Možno, že práve Boken by bol zaujímavejší. Rozhodne tie liečivé veci by boli nazvime to, že zaujímavé. No dobre. Poprvé sme unavení. Po druhé treba povýšiť túto pána. Tak poďme na ňo. Takže 5. level. Asi ostaneme pri Magusovi. No. Tak určite atletiku, určite arkánu. Určite... Persuasion. Snáď. A skúsme takto. Takže ja si myslím, že treba mu dať do tých kľúčových vecí. A asi najlepšie takto, že aby sme mu vedeli dať Kane Style. Toto. A toto. Tým sme vylepšili Armor Class. A zmenšili sme za defenzívny spôsob boja postih k bodu na, hodu na útok. A to sa tuším týka dokonca aj ozbrojených útokov, takže... Alebo teda minimálne ono vlastne tie jeho útoky niektorými tačku zlami by sa toho mali týkať. Uvidíme, ako sa to osvedčí. A teraz kúzla. Fú, tak toto je... V každom prípade zaujímavé. Pretože... Čiže jedno kúzlo druhého levelu. Tak toto je zaujímavé. Všeličo by sa dalo použiť. Frigid Touch má, Mirror Image má, taký blur. To by tiež nemuselo byť úplne zlé. Alebo. Alebo takto. Dobre. Ó, tak zjavne sa nám niečo pridalo. A dosť veľa, super. Chalan výrazne povýšil. Dobre. Treba sa vyspať.
Ešte by sa dalo pozrieť, či niečo Olegovi nepredáme. No, niektoré z tých vecí sú také, že... Why not? To ani neviem, čo je, že by halapartňa? No, poďme na to. Aha. Potešilo. That is not far. Takže predáme Olegovi všetky tie ostatné veci. Myslím, že tu netreba nič viac. To sú všetko také obyčajné záležitosti. No a čo by sme ale mohli, je založiť pre Bokena ten obchodík niekde. A ono to pôjde podľa môjho názoru z toho cestovacieho rozhrania. Ešte pozriem, či náhodou sa tu niečo nedeje. Toto je jasné, inak asi nič nové. As it should be. No. Možno by sa oplatilo ísť toto zabrať a potom šupom domov a samozrejme... Á, eventy. Trolia invázia. Čiže mali by sme fičať domov. Projekty. Jasne. Ja by som povedal, že treba fičať domov kvôli tomu, koľko je 2 ráno, koľko to trvá sem. 10 hodín. No a odtiaľ ešte dosť domov. Podľa mňa to už nebude nejaká kritická strata. Poďme takto. Postavíme Bokenovi tu na tej dedine, ten shop. Lebo chcel to špecificky v tomto regióne. A toto je naša jediná dedina v regióne. Takže mohol by byť vedľa krčmy alebo longhouse-u. To znamená, že povedzme takto, aby mohol byť vedľa aj jedného, aj druhého. Super.
poďme teda pekne rýchlo anektovať tento zdroj a domov. Tak. A fičíme. Skúsime, čo to povie. Nekromancer, aha. Tak kúzelníkov treba samozrejme odpísať prvých. Klerik. Tento by mohol mať nejakú špecialitu. To bude tiež zaujímavé. A povedzme takto a potom nech sa rozhodne. Amiri. By si mohla s týmto poradiť a ideme na to. Tak to bola dosť rýchlovka. Pomohlo. Zase? Nevadí. No mistakes. Confide it. Enemy approaching. Ja, tak to je nič. Dobre. Veľa skúseností to síce nebolo. Ale na druhej strane aspoň dačo. Keď sa nad tým zamyslíme, tak všetky známe zdroje sme už... Všetky známe a dostupné sme už vyhlásili za svoje. A sme doma. Poďme predať, čo sme nahonobili.
I tire. Chod ti verím, chlapče. No, Eneo. Čiže dokopy nič. Ale potešilo. A môžeme sa vybrať do trónnej siene, kde pravdepodobne budeme mať ďalší eventík. No a tým sa dostávame podľa toho, čo som videl, k známej veci, ktorá je nosným prvkom tejto kapitoly, takzvaným problémom s trolmi. Áno, takže Kesten došiel zreferovať trolov. A že to nie sú typickí troly, vyzerajú, že používajú nejaký rozum a taktiku. Unášajú roľníkov. A pravdepodobne spolupracujú s koboldmi ešte lepšie. Ale nie si istý, že či je to všetko pravda. Dokonca sa hovorí, že troli sa neboja ohňa, čo je divné, pretože trolom oheň zabraňuje v regenerácii. Takže treba to vyšetriť v Narlmarčoch, v močiaroch. Jasne, mal by som sa na to pozrieť. Trolls who didn't fear fire? That sounded terrible and dangerous, and terribly dangerous. If we couldn't rein them in, our young barony would be eaten up in a snap. Tak, to je pravda, že to môže byť nebezpečné. Dúfam, že sa nezačalo odrátavať niečo, čo nechceme.